Ahojte, vítam vás pri ďalšom neinvestičnom videu. Na mojom kanáli som lenivý investor, kde si pozeráme, ako sa darí môjmu portfóliu na troch platformách: Finax, Revolut a Mintos. A na tomto kanáli si vlastne porovnávame týždeň čo týždeň, ako sa vlastne darí mojim peniažkom, ako vlastne zarábame alebo aj prerábame, lebo nie je to len o tom, že vlastne získavame peniažky. Takže začneme v podstate s Finaxom. Tu môžete vidieť, hodnota účtu je 19 814 eur, kde vlastne máme pekných 1814 eur zisku, čo znamená nejakých 10%. V porovnaní s minulým týždňom sme vlastne prerobili, takže vlastne sme prišli o peniažky. Tam sme mali 1888 eur, čo je v podstate o nejakých 74 eur dole, čo je škoda, no ale človek musí rátať s tým, že tie akciové trhy sú kolísavé a hociaká zmena vlastne politický názor, hoci čo sa udeje, tak vlastne vie zahýbať s celým trhom. Takže tu sme v podstate s Finaxom nepochodili, ale keď sa to človek tak pozrie, tak vlastne ideme pekne hore, aj keď na začiatku sme boli stále v podstate, mali sme 2 prepady až pod investíciu. Teraz už to vlastne až tak silno sa dá povedať, že neboli, že teraz keď to spadlo o 10%, tak sme na nule, keď o viac, tak stále sme vlastne tých 10% sme si to nadbehli, ale v konečnom dôsledku v dlhodobom investovaní to nie je problém, hlavne nepredávať, keď to ide dole, ale skôr prikupovať, ale nie každý to dokáže, samozrejme je to vlastne veľký psychický tlak, ale človek sa učí. Treba sa učiť, vzdelávať, investovať do seba a myslím si, že každému sa niečo podarí. No, takže ešte taká vsúka, neberte to ako investičné poradenstvo, je to doslova iba informačný kanál o tom, ako to robím ja. Vlastne ako nič nerobím, len sa pozerám a vám to dávam vlastne ako zadarmo, aby ste si to vlastne pozreli a sami vyhodnotili, či je to vlastne OK alebo nie. Môžeme prejsť na Mintos. Tu máme hodnotu účtu 20 930 eur 40 centov. Tuto vlastne môžete vidieť, ako to vlastne ide. Tie veľké skoky to sú vlastne moje nákupy alebo vlastne pridanie peniažkov. Ale tuto už v podstate človek tak vidí, ako to pomaličky, ale isto ide hore. V porovnaní s minulým týždňom sme tu vlastne celkom hore, pekne slušne, takže tu máme nejakých 43 eur. Tu je vlastne celková hodnota účtu, nie je to náš vlastne čistý zisk, ako to máme tu, alebo celkovú návratnosť, ako to nazýva Mintos. Tu sme vlastne za minulý týždeň sme mali vlastne 2840, čo je v podstate teraz nejakých 27 eur, čo by vlastne nám aj vychádzalo, keďže si to porovnáme, že vlastne 27. októbra sme mali 160 návratnosť, tu máme 177, takže tu máme nejakých 17 eur a tu máme necelých 10 eur, čo by vlastne presne sedelo do tej celkovej do toho hodnoty účtu. Tam sa nám vlastne zapisujú aj výnosy z dlhopisov, aj z nehnuteľností a tu ešte nám stojí vlastne 30 eur, ktoré nám vlastne vyplatia. Takže tu, keď to takto zoberieme, tak vlastne sme zarobili 27 eur. Na Finaxe sme prerobili pomaly 70 eur, tu sme zarobili 27.
A ako posledné si vlastne prejdeme, pozrieme si. Tu máme vlastne terajšie portfólio na Revolute, kde je to konzervatívnejšie. A je to polovica akcie, polovica dlhopisy. To skôr také uchovávanie hodnoty. Tu sme vlastne od nejakých 300 eur sme vlastne v pluse. Ale v porovnaní s minulým týždňom sme vlastne o nejakých 32 eur, čo je vlastne viac. OK, 32, no 31. Čo je vlastne, sa dá povedať, že za posledné 3 mesiace prvýkrát Revolut prekonal týždennú návratnosť voči tým dvom. Z čoho som aj sám prekvapený, lebo v podstate robím to za radom, alebo vlastne naživo. No ani nie, že naživo, ale nepripravujem si to tak, že by som to mal všetko vypísané, že koľko. Krát sa nechám prekvapiť aj ja, lebo vlastne ja to vidím na dennej báze, ale keď to takto porovnávam s minulým týždňom, tak vlastne som prekvapený tak ako vy. Vidím to prvýkrát. No, takže tento týždeň nám vlastne potiahol Revolut. Prvýkrát v histórii tohto môjho kanáliku, alebo nášho. Čo je vlastne OK, ale zároveň to možno nie je úplne, jak by som to povedal, úplne najlepšia vec, keďže tam sú aj tie dlhopisy. A tým pádom to je možno nejaká predzvesť niečoho väčšieho, čo ešte vlastne nevidíme, alebo čo ešte vlastne trh neukázal. Takže investujte, buďte obozretní, vzdelávajte sa a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.